Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne uháčkujeme takýto jednoduchý letný top, ktorý určite zvládnu aj začiatočníci. Rozmery topu sú šírka 50 cm a dĺžka 62 cm. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu, je to 100 gramové klpko s návinom 234 metrov. Ja budem potrebovať 300 gramov, čo je 702 metrov. Hrúbka je trojka, je to 87% bavlny, 13% polyamidu. Uvedený je háčik 4,5 mm. Ja však použijem 5 mm háčik. Ďalej nožnice, nejaké značkovače a ihlu na zapracovanie. A keď to máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a 70 reťazkových očiek. Keď máme 70 reťazkových očiek, urobíme ešte dve reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik a urobíme dlhý stĺpik do raz, 2, 3, 4. očka, ale pozor, berieme takto zo spodu, aby sa nám to príliš nenaťahovalo. Čiže dlhý stĺpik. Takže máme 1, 2. Do ďalšieho očka tiež dlhý stĺpik a takto si to prejdeme až do konca, vkladáme jeden dlhý stĺpik do každého reťazkového očka. Na konci musíme mať 70 dlhých stĺpikov. Vrátane tohto prvého. No, prišli sme na koniec. Ešte do posledného. A prvý riadok máme hotový. Máme 70 dlhých stĺpikov spolu aj s týmto prvým. Teraz ideme na druhý riadok, otočím. Urobím si na začiatku začiatočný dlhý stĺpik a to takto, že potiahnem slučku, takto si prehodím háčik, vložím háčik do prvého očka, prevlečiem, teraz mám na háčiku takto 3 očka, prevlečiem cez dve a prevlečiem znovu cez dve očka. Čiže máme začiatočný dlhý stĺpik hotový. Teraz budeme robiť dlhý stĺpik do každého očka až do konca a takýmto spôsobom si urobíme ešte 4 riadky, aby sme mali dohromady s týmto prvým 5. Čiže druhý až 5. riadok robíme tak, že dávame dlhý stĺpik do každého očka. Na začiatku robíme krajný dlhý stĺpik. Ako robiť krajný dlhý stĺpik môžete nájsť medzi mojimi videami. No a sme na konci 5. riadku. Ešte do tohto posledného. Dlhý stĺpik. Takže 5 riadkov máme hotových. Raz, 2, 3, 4, 5. Ideme na 6. riadok, otočím, urobím si začiatočný dlhý stĺpik, 3 očka, cez 2 a cez 2. Teraz jedno reťazkové očko, preskočím očko do ďalšieho dlhý stĺpik. Znovu jedno reťazkové očko, preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik a takto si prejdeme zase celý riadok. No a prišli sme na koniec, preskočím dlhý stĺpik a tu mám ešte jeden dlhý stĺpik, čiže do posledného pôjde dlhý stĺpik. Otočím, čiže máme 6. riadok hotový. Ideme na 7. riadok, urobím si krajový dlhý stĺpik. A do ďalšieho očka dlhý stĺpik.
Takisto dlhý stĺpik do reťazkovej medzere, dlhý stĺpik do ďalšieho očka. V tomto riadku robíme dlhé stĺpiky do každej reťazkovej medzere a do každého dlhého stĺpika. Musíme mať znovu 70 dlhých stĺpikov. No, prišli sme na koniec. Dlhý stĺpik do reťazkovej medzere a dlhý stĺpik aj do tohto krajného dlhého stĺpika. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 riadkov je hotových. Ideme na 8. riadok, urobím si krajný dlhý stĺpik. Hop. A robíme dlhé stĺpiky do každého očka až do konca riadka. 8. až 30. riadok robíme rovnako, čiže jeden dlhý stĺpik do každého očka. Stále máme 70 dlhých stĺpikov v každom riadku. Končíme dlhými stĺpikmi 30. riadkom. No a prišli sme na koniec 30. riadku. Ideme na riadok 31. Ideme si robiť vrchnú časť. Takže otočím, urobíme krajový dlhý stĺpik. 2 reťazkové očka. 2 očka preskočím a do toho tretieho pôjde dlhý stĺpik. A znovu 2 reťazkové očka, 2 očka preskočím a do tretieho dlhý stĺpik. A takto si to prejdeme až do konca. 2 reťazkové očka, preskočím 2, do tretieho dlhý stĺpik. Tak a prišli sme na koniec, 2 reťazkové očka a do posledného dlhý stĺpik. Ideme na riadok 32. Otočím, urobím si krajný dlhý stĺpik. Teraz do reťazkovej medzere 2 dlhé stĺpiky a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A znovu 2 dlhé stĺpiky do reťazkovej medzere a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. No a takto budeme pokračovať ďalej, až prídeme na koniec. Riadky 31 a 32 zopakujeme ešte 5 krát. Takže keď sme si urobili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 riadkov, ukončíme. Necháme si dlhšiu nitku, aby sme mohli zošívať. Takýmto istým spôsobom urobíme ešte jeden diel, čiže predný aj zadný diel sú rovnaké. Môžeme ich zošívať. Teraz vonkajšou, tou lícovou stranou dáme k sebe. A ideme si zošiť plecia. Takto pekne k sebe dáme. A budeme zošívať vlastne 1, 2, 3, 4, 5. Čiže 1, 2, 3, 4, 5 týchto reťazkových medzier. Môžeme si označiť, že pokiaľ vlastne po tento dlhý stĺpik z jednej strany, 1, 2, 3, 4, 5, tento dlhý stĺpik z tejto strany. Čiže zoberiem, tu mám takto kraj a berieme vlastne obidve očka, takto jedna, druhá strana. A prejdeme si to až po značku.
No, prišli sme po značku, ukončíme. Nie príliš stiahovať, aby to bolo pružné. Takým spôsobom aj druhé plece. A ideme si zošiť ešte bok. Pekne si to prirovnať. Zašívať budem vlastne pevným očkom a začnem odtiaľto. Nechám si tu takto tvor. Cez základné očko si pripojím priadzu. Reťazkové očko. A budem robiť pevné očka, voľnejšie, nebudem príliš stiahovať a idem okolo dlhého stĺpika a vlastne do vrchu dlhého stĺpika. Z jednej strany, z druhej strany a znovu. A tak si to prejdem vlastne, záleží podľa toho, aký chcete otvor na rukav. Ja budem vlastne po tento riadok, to je 28 po 28 riadkov, po 28 riadok, tak potiaľto zahačkujem. Takže vkladám do vrchu dlhého stĺpika, robím pevné očka a vlastne okolo dlhého stĺpika. Voľnejšie takisto, by sme to nemali príliš stiahnuté. Už sme tu. Ešte do vrchného stĺpika, čiže do vrchu. A nejdem ukončiť, ale si to pretočím na licovú stranu. Ako si prehodím. Pretože si teraz tento rukáv, okolo toho vlastne rukavu si to obhačkujeme. Aby sme nemuseli zase strihať. Jedno reťazkové očko. A urobím si pevné očko do tohto vrchu, kde sme to spájali. Hop. Teraz dve reťazkové očka a dlhý stĺpik do toho istého očka. Teraz zase vložím háčik, spravím pevné očko na vrch dlhého stĺpika. Dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. A znovu na vrch. Hej, na vrch dlhého stĺpika. Dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka a na vrch. A znovu. A takto si to prejdeme. No, prišli sme sem, teraz sme to spájali, takže dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka a teraz spravím pevné očko do tohto. Jak sme spájali, dve reťazkové očka do toho istého očka, dlhý stĺpik a zase pokračujeme ďalej, ideme zase sem na vrch. Ideme zase opačnú stranu robiť. Takýmto istým spôsobom si obháčkujeme vlastne aj druhú stranu, keď si zošijeme bok. A pokračujeme až na koniec. No a zase sme prišli na koniec. Spojíme vlastne
Ukončíme pevným očkom, odkiaľ sme vychádzali. Hop. A ukončíme. Zašijeme koniec. Čiže takto sme si obháčkovali rukav. A takisto aj druhý. Rovnakým spôsobom si obháčkujeme aj spodnú časť. Čiže takto. Takže ideme jedna strana, druhá strana. Nadpojím si cez základné očko hneď do tohto prvého očka. Cez základné očko nadpojím. Dve reťazkové očka a dlhý stĺpik do toho istého očka. Teraz dve očka preskočím a do tretieho urobím pevné očko. A znovu dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. Dve očka preskočím a do tretieho urobím pevné očko. Dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. Dve preskočím a do tretieho pevné očko. A takto si to prejdeme až do konca. No, prišli sme na koniec. Ešte dlhý stĺpik a pevné očko do posledného. Končíme. Tiež zašijeme koniec. Čiže rovnakým spôsobom prednú aj zadnú časť spravíme. Takto. A ešte si obhačkujeme výstrih. Takže začnem tu, kde sme mali to posledné, kde sme to spájali. Taktiež cez základné očko. Dve reťazkové očka. Dlhý stĺpik do toho istého očka. A znovu dva preskočím a do tretieho pevné očko. Dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka, dve očka preskočím do tretieho, pevné očko a tak ďalej. A takto si to prejdeme celé dokola. Pevné očko tu, kde sme spájali, a takisto ešte pevné očko sem do tohto ďalšieho. A ukončíme. Zašijeme koniec. Takže máme už aj výstrih. Zapracujeme samozrejme všetky konce, nezabudnúť na to. Ideme si urobiť ešte šnúrku. Takže zoberiem priadzu, základné očko a urobím 200 reťazkových očiek. No, 200 očiek, čiže reťazka s 200 očkami. A teraz budeme robiť pevné očka. Do každého očka zase budeme sa vraciať naspäť. Nie do prvého, ale ideme do druhého. A spravím pevné očko. A do ďalšieho pevné očko. A takto si to prejdeme až do konca. Čiže robíme po jednom pevnom očku do každého reťazkového očka. Čiže takto. Tam vznikla takáto šnúrka. To bolo trošičku pevnejšie než klasická reťazka. No ešte posledné pevné očko. Končím. Takže už šnúrku máme hotovú.
prsty. Dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dlhšiu nitku. No, nadviažeme, ale najskôr si tieto konce takto zviažem. Prevlečieme. No, nadviažeme vlastne. A tiež konce prevlečeme dovnútra strapca. Takže máme. Môžeme navliecť šnúrku. Takže začneme od stredu. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Z druhej strany idem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1, 14, 2, 15, 16, 17, čiže tu. A takto ju budem prevliekať až dokola. Veľmi pekne narovnať. Zviazať. A hotovo. Mašličku môžete si dať do stredu, môžete si ju dať na jeden bok, na druhý bok. Ako chcete. Tak, a jednoduchý letný top máme hotový. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.